v auguste nie sú obsadené. Toniková aj Starková sú pripravení hovoriť o tejto téme na mimoriadnom rokovaní zdravotníckeho výboru útorok. Lesné požiare pri chorvátskom meste Tučevi ležiacom nedaleko Makárskej a tiež Kužovci Vasine sa len hasičom podarilo dostať pod kontrolu. Plány nie sú také intenzívne, v dôsledku čoho sa znížila počet nasadených hasičov. Celkovo pri oboch požiarov zhorelo približne 1250 hektárov voľnocového lesa a ďalších porastov. Prezidentský kandidát v USA Donald Trump súhlasil s ponukom na debatu s kandidátkou Kamalou Harrisovou. Uskutočniť by sa mala 4. septembra v Pensylvánii. Pred časom vyhlásil, že s Harrisovou nepotrebuje debatovať, pretože v prieskumu vedie a voliči už poznajú ich postoje. Potom avizoval, že do debaty s Harrisovou pôjde až vtedy, keď demokratická strana oficiálne nominuje za svoju kandidátku do novembrových volieb. No a práve včera získala od delegátov dostatočný počet hlasov. Oddiel sveta športov slovenský kajakár Jakub Griger postúpil na olympiáde v Paríži do štvrťfinále disciplíny kajak cross. Nedeľnejšej úvodnej jazde obsadil